deň, krásny deň, dobré ráno pre niekoho, príjemné stanie v rade, príjemné raňajkovanie. Vám prajeme z tretej diskusie tu v Bile. My tu diskutujeme už teda tretíkrát, včera sme mali 2 diskusie a všetky diskusie, neverím, že dokážem toľkokrát po sebe povedať slovo diskusia, to je krásne, sa týkajú jedla alebo zdravého stravovania alebo nejakých zaujímavostí o jedle a zaujímavých veciach, ktoré možno ovplyvnia v zápätí váš nákup tu v Bilovom obchode. Máte sa, dúfam, dobre? Áno, dobre. Aj my sa máme dobre a môžeme sa mať ešte lepšie a môžeme to docieliť možno trošku aj mikrobiomom. To bol taký marketingový teraz akože ťah, ale Boris nám to vysvetlí. Toto je Boris Bayer. Ja mám v scenári napísané, že je môj kamarát, ale myslím, že už je. Už si? No, môj uvidíme, kamarát? čo sa budeš pýtať za otázky. Počkaj, ja ti poviem. Mudr Boris Bayer, PhD. To ty máš všetky tieto tituly 2. Takže si doktor. Všetky tieto 2. Čiže si doktor. A čím sa zaoberáš najradšej? Diskutovaniu s tebou. No dobre, naozaj. Veď povedz normálne, slušne sa predstav. Či si otorinolaryngológ. Volám sa Boris. Nie som otorinolaryngológ. Mám vyštudovanú po medicíne vedu ohľadom výživy, ako vplýva výživa a pohyb na naše zdravie. A veľká časť toho je vlastne črevný mikrobióm, ktorý viete podporiť tuto v obchode, ale aj inak. Áno, mikrobióm je inak taká téma, s ktorou sa stretávam posledné roky tak častejšie, ako keby sa to stalo populárnym alebo sexy. A dokonca aj tuto s mojou kamarátkou Barbarone, aj zároveň moja doktorka, sme to riešili, že vlastne, že v tom je možno aj nejaká budúcnosť presne pre... Pamätáš sa, že sme to rozoberali pre medicínu a pre nás ľudí, viem aj o transplantácii mikrobiomu, viem kopec zaujímavých vecí, ale ty to vieš lepšie. Si videla, ako to vyzerá tá transplantácia? Že sa Zoberie si taká veľká striekačka, áno. Dajú ti tam do čreva priamo stolicu cudzieho človeka. Áno. Čiže si môžeš vlastne adoptovať cudzieho vienko. Presne tak. Slušne povedané. Teraz si dáme 5 minút na vizualizáciu. Každý. Možno 5 sekúnd bude stačiť. Dobre, už som si to zvizualizovala. No dobre, tak čo je to mikrobióm? Lebo ja si myslím, že keď hovoríme o probiotikách alebo takýchto veciach, každému to asociuje možno iba to, že ti to dajú v lekárni, keď máš antibiotika a možno sa časom naučíš, že vlastne antibiotika ti zožierajú aj tie dobré baktérie, ale tie tam máš mať a to ti práve podporia tie probiotika a to je asi tak celé, čo taký človek vie. Hej, my to môžeme povedať tak, že vlastne bakteriálne bunky, vírusové bunky a všelijaké mikroorganizmy sú prerastené našim telom, pretože keď sa pozrieme na mikrobióm... A tu máš ďalších kamarátov. Čau, to je pán doktor ináč, tiež. Dobrý deň, pán. Expert na mikrobióm. Operovanie. Čiže je to... My keď sa pozrieme na naše telo, tak my máme vlastne viac baktérií v sebe ako našich buniek. A ten mikrobióm je súčasťou nielen teda toho čreva, čiže nebavíme sa iba o črevnom mikrobióme alebo črevnej mikrobiote, ale máme ho prakticky všade. Že ľudia, ktorí majú poškodený črevný mikrobióm, môžu mať poškodený aj iný mikrobióm inde v tele a je tam úzky vzťah medzi nimi. A takisto môžeš mať, že samostatne poškodený mikrobióm niekde, napríklad v pohlavnom aparáte, kedy môže potom prebiehať viacero infekcií. Slovné spojenie pohlavný aparát, to budeme teraz používať. Alebo môžeš mať v ústnej dutine, alebo v nose poškodený mikrobióm a môžete robiť ťažkosti lokálne. V čreve je to preto také diskutované, pretože ten črevný mikrobióm má priamy vzťah s mozgom, voláme to, že os medzi črevom a mozgom a ten mikrobióm je dôležitou súčasťou tejto osy. Čiže ovplyvňuje prakticky každé chronické ochorenie, na ktoré zomierame, my ako ľudia, tak je tam veľkým znakom tá črevná dysbióza, čiže to, keď nemáme v poriadku mikrobióm, tak môže byť ako rizikový faktor. Dobre, tak to znie naozaj, že sme od toho dosť závislí a myslím, že tak 99,9% ľudí, ktorých poznám, o tom vôbec nič netuší a naozaj si myslia, že jediné, čo možno s nejakou črevnou mikroflórou súvisí, sú nejaké probiotika. A to asi tak nie je, že? Mali by sme sa o to starať nejak lepšie.
A probiotika sú že jedna samostatná jednotka možno, že v terapii alebo v rámci zaplátavania nejakých následkov. Že to súvisí napríklad s tými antibiotikami, hej? Alebo keď máme nejaký črevný problém. Napríklad. Ale ako keby, že to, čo je najdôležitejšie, je tá naša životospráva. A už to začína v tele maminy. To znamená, že ty keď sa rodíš, tak už tvoja prvá stolica má nejaké mikróby, čiže už v tele maminy sa osídluješ mikrobiómom. Potom je veľký rozdiel, že či ty ako dieťa sa narodíš cisárskym rezom. Pozeraj tohto pána, ako na to reaguje chudák. Úplne vydesený, že čo sa to dozvedá. A to sú dôležité informácie. Že my vieme informácie, štatistiky, že deti, ktoré sa rodia cisárskym rezom, mávajú horšie zloženie mikrobiomu ako deti, ktoré sú rodené pôrodným kanálom. Teraz som dal zase iný názov na to. Kanál tiež, dobre. A je to z toho, je to pravda, je to z toho dôvodu, že prechádza to dieťa vlastne tým maminkyným mikrobiomom. Čiže to je ako si to pekne povedal. No. A potom je veľmi dôležité napríklad to, že je rozdiel, či deti sú krmené mliekom materským, alebo že či sú krmené inakším spôsobom, z akýchkoľvek dôvodov, keď nemôžu byť krmené mliekom. Čiže už tam začína sa osídlovať to telo a robiť sa tá mikrobiota. Čo je pozitívne, že... Ale nemusíme mať výčitky, my čo sme teraz rodili povedať, cisárakom. že to je pozitívne, že to nie je ortiel pre toho človeka, ale vie to napraviť potom nejakou ďalšou životosprávou. My vieme, že dôležitou súčasťou toho je výživa, čo je najzásadnejšia, pretože keď si predstavíme, kadiaľ to, čo zjeme, ide, tak ide to priamo cez črevo. Čiže tam je priamy vzťah medzi tým mikrobiomom v čreve a tým, čo zjeme. Čiže tá výživa, ak mám povedať nejakú orgánovú sústavu, kde to je najzásadnejšie, tak to je práve tam v tom čreve. A potom sú tam iné súčasti zdravia a životosprávy. Môže to byť, že chronický stres, ktorý môže naštrbiť tú mikrobiotu. Presne tak. A môže to byť fyzická aktivita, ktorá tiež, keď je, že je jej príliš, alebo je príliš intenzívna, môže zhoršiť zloženie črevného. Presne. Preto to sa mi páči. Ale každý si predstavíme tú intenzitu a objem tréningu inak. Čiže to sú také dôležité súčasti, ale asi najviac sa môžeme baviť o tej strave. No dobre, ako zistím teda, že či mám v poriadku ten mikrobióm, alebo nemám? Ako viem, že mám problém? No, môžeš mať príznaky toho, ale nemusíš mať vôbec. Veď práve. Hej, čiže to zloženie, taktože testovanie črevného mikrobiomu je ešte veľmi v začiatkoch. Keď máš testy na tú črevnú mikrobiotu, tak tie testy ukazujú nejakých zopár znakov, zopár druhov kmeňov a z toho ti ako keby povedia, že aké máš zloženie. A ako keby keď máš prerastené to črevo niektorými patogénmi, napríklad E. coli alebo inými, tak vieme z toho predpokladať, že tam bude proste zle nastavené to črevo z hľadiska mikrobiomu. Ale tam je strašne veľa rôznych faktorov, ktoré to môžu ovplyvňovať a aj vzdialených faktorov. Čiže my si môžeme predstaviť tú črevnú mikrobiotu, že je to záhradka a že obrovská záhradka, kde si predstav, že máš strašne veľa druhov zeleniny, ovocia a ty nikdy nevieš, či to, keď prestaneš pestovať jeden druh jahôd, neovplyvní mrkvu napríklad. Sme podľa mňa úplne zle zašli, ale rozumiem ti. Rozumiem reč tvojho kmeňa. Jo. Bakteriálneho. Čiže je to presne o tom, že aká je pôda, potom, že či je dostatok vody, či majú dostatok živín, tie rastliny a teda. A potom, že ako sa o to staráme, či to nejakým spôsobom intoxikujeme. Tak z toho mi ale vychádza, že by sme sa mali starať o to bez toho, aby sme vedeli, že máme nejaký problém. No, máme také tie... Keďže to nevieme úplne presne plošné odporúčania, že čo funguje a to je to, čo môžeme momentálne najlepšie odporučiť tým ľuďom. Čiže tá voľba číslo 1 je mať v strave čo najviac minimálne spracovaných potravín, ktoré obsahujú tú pôdu
pre tie naše baktérie. Ale už buď trošku taký konkrétnejší, lebo teraz začnem jesť pôdu a budem ti povedať, že Pôda Boris, nerobí mi to dobre. Pôda pre baktérie sa vo vede volá, že prebiotika. Ja viem, to je vlastne krmivo pre dobré baktérie. Presne tak. A to je presne tá pôda, že na čom vedia rásť. A štandardne to je vláknina. Môžem si povedať, že to je vláknina, ale môžu to byť aj iné látky, napríklad polyfenoly, ktoré sú v rastlinnom svete. A keď si predstavíš napríklad jablko, tak obsahuje rôzne štruktúry, ktoré môžu byť výživou pre črevné baktérie. Ale tá vláknina je akože číslo 1. A nie sú to potom aj také tie všelijaké kimči a takéto? Či to je niečo iné? To už sú probiotické kultúry. To už sú probiotiky. Čiže to je dodávanie, keď si predstavíš, že máme že prebiotika, čiže niečo predtým, aby na tom vedeli rásť. Potom máš doplňanie probiotík, čiže si dáš napríklad to spomínané kimči, alebo kvasenú kapustu, alebo kefír, acidofilné mlieko. A potom máš, že postbiotika, ktoré tiež vieš doplňať a ktoré robia ako keby tie naše baktérie. Si predstav, že oni zjedia tú vlákninu a vyplujú tuk s krátkym reťazcom. Jasné. A ten tuk chráni tvoje črevo. Čiže o to nám vlastne ide. To je strašná veda. Je. Ale je to jednoduché, lebo tie odporúčania sú ľahké, že čo robiť. No dobre, no tak povedz mi, že takých, že 5 potravín, ktoré môžu byť prevenciou toho, aby som mala v poriadku mikrobióm. Určite. Lebo to asi, prepáč, že ešte skáčem do reči, ale že keby sme to tu teraz nejak akože sa globálne snažili pomenovať, to asi nepôjde za tento čas, ktorý máme, nie? Že preto hľadám takúto skratku, aby si mi rozumel. Je to to, čo všetci už počuli, že keď ješ množstvo zeleniny, ovocia a celozrnných obilnín, strukovín, tak to je tá pôda, ktorá ako keby stačí. Že keď to je 80% tvojho jedálnička, tak ty vlastne nemusíš riešiť zväčša nič iné. Akože sú rôzne patologické stavy, kedy to nemusí stačiť, ktoré môžu byť predtým, že to osídlenie je natoľko zlé, že toto ti nemusí stačiť. Ale akože štandardne, plošne, populačne, toto bude stačiť každému. Do toho ten zvyšok by mali byť aj nejaké probiotické kultúry, ktoré musíš ale konzumovať pravidelne, pretože napríklad to acidofilné mlieko alebo kefír obsahujú tie laktobacily, bifidobaktérie a iné teda kmene, druhy baktérií, ktoré keď nejakú dobu neužívaš, tak oni sa moc dobre neuchytia v tom čreve a tým pádom to nemá moc veľký zmysel. To isté platí aj s tými probiotikami, ktoré doplňaš v rámci nejakých doplnkov výživy. Čiže keď máš niečo, čo ty vnímaš, že ti pomáha, napríklad keď má niekto črevné ťažkosti, rôzne zdravotné ťažkosti, ako je Crohnova choroba, ulcerózna kolitída, alebo že funkčné poruchy tráviaceho traktu, ako je dráždivé črevo, tak máme nejaké kmene, ktoré majú že dôkazy vo vede, že môžu pomáhať a individuálne môžu niekomu pomáhať, ale musí vedieť to, že buď to bude užívať dlhodobo, lebo keď to prestane užívať, tak to nebude mať ten vplyv, alebo to bude užívať v časoch, kedy má ako keby relaps tých ťažkostí. A je to zároveň tak, že keď už mám nejaké napríklad ochorenie, ktoré by teoreticky s tým mohlo súvisieť s problémom mikrobiomu, ty si spomínal, že z toho vzniká veľa takých tých vážnych ochorení. Dá sa to ešte vlastne liečiť to ochorenie aj podporou toho mikrobiomu, že má to zmysel ešte aj vtedy? Vie sa to podľa mňa podporovať, že liečiť by som to asi nenazval podľa týchto dôkazov. Čiže to už keď je tak už... Hej, napríklad keď sme sa bavili o tom priamom vzťahu medzi črevom a mozgom, tak my máme naozaj také hypotézy napríklad na Parkinsonovú chorobu, že niektorí autori, vedci špičkoví, ktorí o tom publikujú, tak ich teória je, že tá Parkinsonová choroba začína v čreve, že nezačína v mozgu a cez ten blúdivý nerv, ktorý proste ide z mozgu, tak tou spätnou stranou z čreva ako keby spôsobuje tú Parkinsonovú chorobu. Čiže v týchto ťažkostiach tam vieme pomerne akože silné minimálne spojitosti nájsť. Určite aj v rôznych fóriem demencie, ako je Alzheimerová choroba, určite v depresii, úzkosti, že my vydávame u ľudí obojstranný vzťah, že ľudia, ktorí nemajú voláme to, že diverzita črevnej mikrobioty, to znamená, že nemajú veľkú škálu tých kmeňov druhov a dostatočný počet. Aj ty? To je zase tvoj kamarát, doktor. Áno, my sme boli spolužiaci 6 rokov. A stále ťa má rád. To je krásne, už druhýkrát ti to dal najavo počas tejto diskusie. A nerozumiem tomu doteraz. No.
Čiže tí ľudia, čo nemajú dobrú diverzitu, tak mávajú väčšie ťažkosti s úzkosťami, s depresiou a s rôznymi psychickými ochoreniami. Naopak, že ľudia, že je tam aj ten opačný vzťah toho, že tam vidíme pomerne jasnú spojitosť. A potom tam máme také tiež, ktoré ešte nie sú úplne najlepšie preštudované, ale nejaké základné spojitosti tam sú napríklad so srdcovo-cievnym zdravím, s rizikom infarktu myokardu, náhlej cievno-mozgovej príhody, s cukrovkou druhého typu a s rôznymi formami rakoviny. To je zaujímavé, že prečo sa o tom tak hovorí to až posledné roky tak intenzívne, to akože iba pokrok výskumu a tak ďalej. Hej? Ja si myslím, že skôr vo verejnosti sa o tom hovorí. Si o tom vedel dlhšie? Jasné, akože tak vieš, my žijeme v bublinke, čiže prvé také väčšie štúdie okolo roku 2000 boli publikované, čiže už to je, dajme tomu, 20, možno aj 30 rokov. Som ešte nežila, vieš. Presne tak. Ale vo verejnosti sa to dostáva stále viac a viac, pretože vidíme ten efekt, keď v tých štúdiách sa zlepšuje ten červený mikrobióm a z hľadiska rizika alebo aj liečby tých ochorení. Naskytá sa mi množstvo otázok. Možno ako prvú sa opýtam, že teda existujú rôzne kmene, ktoré alebo rôzne dobré baktérie, alebo to krmivo pre baktérie, budem takto ako laička hovoriť, pretože ja nie som v tej bubline, ktoré sú vlastne na rôzne tie ochorenia, že respektíve súvisia s rôznymi tými ochoreniami konkrétne, že napríklad mám problém, neviem, s chorobou tak podporím jeden konkrétny druh, alebo to tak nefunguje? Máme nejaké také, že najviac študované, ale ešte raz sa vrátim k tomu, že nevieme, či ovplyvnením toho, že dodáme jeden druh baktérií, neovplyvníme iný druh o 100 kaskád ďalej. A áno, že máme tie spomínané bifidobaktérie, laktobacily, alebo také, že jeden špeciálny voláme to, že Akkermansia, ktorá má posledné roky veľa štúdií, ale akože je to vyťahovanie, je to taký cherry picking toho, čo to všetko môže spraviť. Čiže pre nás tie odporúčania praktické pre ľudí, ktorí tu sedia, sú najdôležitejšie to, že krmiť tie dobré baktérie, to je, že krmiť ich tou vlákninou, tými polyfenolmi a neničiť ich a zároveň nekrmiť tie patogénne, ktoré vieme. A to som sa chcela opýtať, čím ich teda môžeme ničiť? Čo sú napríklad, teraz mi povedz, že top najhoršie veci, ktoré môžeme robiť preto, aby sme si dogabali mikrobióm? No samozrejme, keď sa pozrieš na to, že čo ješ, tak je to niečo, čo môže priamo ovplyvniť a zahubiť ich. Čiže keď si dáš niečo prepálené, presmažené, niečo, čo tam môže spôsobiť lokálne zápal, hej, čiže ako keby to sú všetky tie ultraspracované potraviny, alebo tie, ktoré si pripravíš nevhodne. Napríklad si prepálíš mäso, spáliš si pečivo pri príprave, tak to priamo vlastne sa ti dostáva do čreva. A keď máš málo tých protektívnych vplyvov, ako je tá vlákina, polyfenoly a podobne, napríklad vitamíny, minerály sú veľmi dôležité na to, antioxidanty, a to všetci počuli, tak to ti môže priamo ovplyvňovať to, že či zahubíš tie baktérie. Potom veľmi dôležitý aspekt toho je tá antibiotická liečba, ktorú si už spomínala, že my vieme, že hlavne v detstve, že keď opakovane sa liečia najmä širokospektrálnymi antibiotikami, to znamená, že nevedia ešte podľa toho, že aký bacil tam môže mať to dieťa a dajú také, ktoré zahubia čo najviac bacilov, tak to môže najviac ovplyvňovať tú črevnú mikrobiotu. Ale vtedy pomáhajú aj tie probiotika, ktoré nám bežne dajú v lekárni, hej, že to vykrie. Je to doplňanie zase tých, ktorí vieme, že tam nerobia zle alebo robia dobre v tom čreve. Ale ako keby, že či to vykompenzuje tú antibiotickú liečbu, ja si to z tých dôkazov nemyslím, že úplne zvráti ten efekt tých antibiotík. Samozrejme, opäť musíme povedať, že antibiotika niekedy sú život zachraňujúce. Ja nemám vôbec nič proti antibiotikám. Ale zase vieme, že v populácii ich máme často nadužívané a často, že iné, ktoré by sa mohli dať, ktoré by možno ten mikrobióm nemuseli ovplyvňovať toľko, lebo my máme aj štúdie, že sú antibiotika z hľadiska toho vplyvu na črevný mikrobióm. Nebudem ti hovoriť o mojej láske k rôznym širokospektrálnym antibiotikám. Poďme ďalej. Jo. A čo taký alkohol? Alkohol je určite rizikový faktor, lebo je to reálne toxín pre to črevo, čiže alkohol sa ti vstrebáva v čreve a metabolizuje sa postupne, akože už sa začína metabolizovať aj tými črevnými baktériami, ale ako keby
to, kde sa strebáva, je to črevo. Čiže už priamo tam môže vplývať, lenže on sa ti potom dostáva do tela a tie metabolity sa ti potom znova dostávajú do čreva. Čiže alkohol je rozhodne rizikový faktor a vydávame, že ľudia, ktorí chronicky pijú alkohol, tie akútne vplyvy, to znamená, že niekto, kto má žúrku a potom akože nepije alkohol možno 2 mesiace, že tam nemáme nejaké významné dáta, že tá napraviteľnosť tej črevnej mikrobioty je pomerne veľká. Ale ma chce... To je moja osa, ona je v pohode. Máme tu vedľa hneď záchranárov, takže v pohode. A ten alkohol chronicky znižuje tú diverzitu črevnej mikrobioty, čiže to, ako môžu fungovať tie baktérie, to zhoršuje. Mám takú záľudnú moju otázku, že či existuje bezpečné množstvo alkoholu. Máš k tomu aj zvuky, vieš, aby to bolo také dramatické. Hlavne, že bavíme sa o tom na pohode. Tak ja len tak nenápadne. Kde si ľudia chcú oddychnúť, užiť. Tak ale je to dôležité. Áno, že musíme povedať reálne dôkazy vo vede, že podľa štúdií neexistuje bezpečná dávka alkoholu. A hoci môžeme povedať z tých dát, ktoré máme, že nejaké malé množstva týždenne zo pár jednotiek alkoholu nemajú nejaký významný klinický účinok. Ale to neznamená, že existuje bezpečná dávka, pretože každý človek má inakšie nastavenú pečeň a sú ľudia, ktorí aj malé dávky chronicky užívané môžu im zhoršovať teda tú funkciu pečene. A čo cukor? Ako, v čom myslíš cukor? No, že cukor a mikrobióm majú meč? Tak záleží, že aký cukor sa bavíme, pretože máš... Normálny, Boris. Pozri, že my máme určité spojitosti v tom, ktoré vieme, že ľudia, ktorí konzumujú viac cukru, tak mávajú horšie zloženie črevnej mikrobioty, ale musíme k tomu povedať, že to sú tí, ktorí konzumujú veľa ultraspracovaných potravín a vysokospracovaných potravín, kde ten cukor je dodávaný. A máme potom cukor, ktorý je napríklad v ovoci, kde máme tú vlákninu, rozpustnú, nerozpustnú, sú tie polyfenoly a tam ten cukor ako samostatná jednotka nie je. Sú tam aj tie ostatné vplyvy a keby sme mali povedať, že vplyv, že riziko versus benefit, tak tam je oveľa väčší benefit aj cez to, že nejaký cukor obsahuje. Čiže zase sa dostávame ináč ako v každej debate k tomu, že všetko s mierou a vyváženie, strukoviny, vláknina, čerstvé ovocie, zelenina. Ešte ti napadá niečo? Tak tie probiotické kultúry určite, že to je veľmi dôležitá súčasť toho, že priamo doplňať a pravidelne, čiže to sú čo? To je kefír? No, môžeš mať brinzu, hej, že nespomenuli sme brinzu, že to je také naše bohatstvo na Slovensku a má tiež krásne zloženie tých baktérií, čo brinza obsahuje, dokonca aj tá pasterizovaná, že veľa ľudí povie, že nepasterizovaná, tá pasterizovaná obsahuje množstvo tých kultúr a je oveľa bezpečnejšia ako nepasterizovaná. A máme dokonca štúdie u nás na Slovensku, vedci robia štúdie na brinzi, kde zistujú benefity toho, keď ľudia konzumujú, že samostatnú brinzu. Takže to je veľmi, veľmi dobrým probiotikom. Tak ale sú tu aj takí, že vieš, bezlaktózoví ľudia, ako napríklad ja. Laktóza nemusí mať s tým nič spoločné, lebo ty môžeš jednak užiť laktázu ako enzym, že dať si ju do čreva, aby ti rozložil tú laktózu, alebo môžeš si vybrať bezlaktózový, napríklad kefír, acidofilné mlieko alebo jogurt. Dobre. A samozrejme aj tie rastlinné, treba povedať, že máme tie kvasené rôzne kapusty, kimči, kombuča a všeličo a to tiež obsahuje probiotické kultúry a neobsahuje to laktózu. Ďakujem ti za túto osobnú odpoveď. A poďme ešte k tomu, naspäť k tým vlastne všelijakým psychickým následkom mikrobiomu, lebo to je strašne zaujímavé. Presne k tomu tie zvuky idú. Vieš, to Jingle. Jingle Ako to vyzerá, keď máte dysmikrobiu čreva. Presne tak. Ináč to po tých kapustách a tomto, tak to je trošku ono, hej. Ako to, vieš, lebo veľa ľuďom, aj niekým to nebolo teda vysvetlené, že ako môže fungovať niečo, čo mám v čreve s mojou náladou, takže poďme naspäť k blúdivému nervu. To sa mi inak tiež veľmi páči, názov blúdivý nerv. To je, úplne si ho chudáka predstavujem. To je vagabund. Áno? No, však povedz. nervus vagus.
Tak sa volá? Áno. Aha, okej. To mi nepovedal, vieš. Vagabund je ten, čo blúdi. Tak toto je. Dobre, tak to si zase v nejakej bubline, vieš, Boris, že ja ti úplne nerozumiem reči tvojho kmeňa, vieš. Pozri, že úplne Jahody mrkva som dala, ale toto už je too much. Vieme to ľahko vysvetliť. Počuli ste niekedy o blúdivom nerve? Asi všetci, skoro. Prosím vás, vie ho niekto zahrať? Blúdivý nerv alebo mňa? Blúdivý nerv, že ako si ho predstavuješ? Videli ste dnes v noci o 2:00 niekoho ísť do svojho stanu? Blúdivý nerv, hej. Tak je vlastne blúdivý nerv, ide telom a kvázi v jednoduchosti. No, keby ste si pozreli anatómiu, tak on ide z hlavy obojstranne až do čreva. Čiže on ide, že tuto máme také, že to sa volá, že karotické telieska na krčnici obojstranne. Keď som sa učil anatómiu, tak tam bolo napísané, že tam sú tie nejaké časti tých nervov, keď si obojstranne masírujeme, môžeme si zastaviť srdce. Takže čo spraví 19-ročný medic Vyskúša to. v noci, tak začne si obojstranne masírovať. Všetci chytáte krk. Takto, že jednostranne to nefunguje, lebo to kompenzuje tá druhá strana. Ale keď obojstranne, dostal som sa na 20 tepov srdca, hej, že viem si tak krásne spomaliť srdce. Môžeme toto dať, prosím ťa, do kategórie, že vyskúšali sme za vás? Že určite neskúšajte doma, dobre, ale ďakujem. Že to písali aj v tej knihe. A každopádne, a tým jednoducho vysvetľujem to, čo to robí s tým srdcom, že to spomaluje tepovú frekvenciu. On je súčasť tzv. Parasympatického nervového systému, ktorý upokojuje telo. To je ten režim rest and digest, čiže oddychovať alebo tráviť. Opäť tam máš to trávenie. A ako keby, keď mám nerovnováhu medzi tým sympatickým nervovým systémom, čo je že fight or flight režim, ktorý často zažívame v dnešnej civilizácii, tak ten blúdivý nerv nefunguje tak, ako má a nevie mi spomaliť tú tepovú frekvenciu, dýchovú frekvenciu a nevie mi potom telo aj dobre tráviť. Čiže keď nie je dobre prekrvené črevo, tak to môže dlhodobo spôsobovať ťažkosti aj v črevnej mikrobiote. Čiže tá rovnováha medzi sympatickým a parasympatickým nervovým systémom, tak ten blúdivý nerv tam hrá kľúčovú úlohu. Jedna z tých súčastí. A teraz, že prečo to hovorím? Ja sa zblázním z toho, čo všetkého mám vedieť, aby som prežila. No a keby si ho vedela predstaviť, tak on ide takto, ide do srdca a potom ide do čreva. A krásne tam sú také splete nervov, kde keď je dobre aktívny, tak črevo vie oddychovať, prekrviť sa a tráviť. A teraz, že prečo je to kľúčové pre tú črevnú mikrobiotu? Že my často jedávame v tom fight or flight režime, že sme v Ježiš, kancelárii. Pozri sa. Že čo? Jablonský ide s Dubajovou, hej, aký sú pekní. To je napríklad úplne parasympatikus. Máš problém s poruchou pozornosti? Nie, prečo? Veverička. A čiže keď my jeme štandardne, máme nejaké stretnutia, pomedzi stretnutia si dáme 20 minút na to, aby sme do seba niečo nahádzali, tak to není úplne ten režim rest and digest, ale my robíme tento režim pod vplyvom fight or flight. Čiže aj to trávenie nefunguje optimálne, keď jeme takýmto spôsobom. A teraz... Prepáč, ja si iba myslím, že 99% ľudí, ktorých poznám, žijú úplne zle. Môže byť. No. Neviem tú štatistiku úplne presne ti To je zadefinovať. moja, ja si tak predstavujem tie moje vystresované kamarátky, No ktoré pozri, ledva prežívajú. Ale poviem ti jednoduché tipy na to, ktoré my dávame výborné. našim pacientom a funguje to takto. Pretože keď si pozrieš blúdivý nerv a pozrieš si bráničný nerv, že ktoré sú úzko spojené anatomicky, tak ty sa vieš dýchovými cvičeniami ukludniť. Robia to speakery, keď majú trému, tak vie sa ako keby... Robia to deti, robia to psi. Videla si dieťa sa niekedy ukludňovať? Videli ste dieťa sa niekedy ukludňovať? Nevidela, lebo zatváram oči už vtedy. Áno, že keď idú vystupovať... Čím sú špeciálne herečky podľa vás? Aha, tak to neviem, čo pozeráte, ale mne to povedz, ja to neviem. A psa ste videli niekedy, že keď stane a spraví, že potom sa otočí 3-krát okolo svojho pelechu, lahne si a spraví, že... Toto robí tvoj pes? Ty máš bulldoga? Ja mám Staffordshireského bull terriera, takže on robí toto. Dobre ste to zahrali. Hej, a toto robí tak presne. Herci A keď mi príde dcéra sa upokojiť, tak spraví, že... To keď tak niekto dlho plače, sa to deje. A to sa volá, že fyziologický vzdych
A dokonca to má štúdie na ukludnenie, to znamená, že máš dlhší výdych ako nádych, čiže spravíš, že nádych, dodych a pomaly Poďme všetci, prosím, kolektívne sa upokojiť. Tak Boris, veď prosím ťa túto seansu. To som ešte nikdy nevedol. Ale dobre, ja zatvorte oči. Príležitosť. Zatvorte oči. Počkaj, nemám ruksak, dobre? Veci, zatvorte oči. A pôjdeme spolu, že dáte, že 5-sekundový nádych, potom krátky dodych, čo najviac do hĺbky plúc a do brucha a potom dáte 8-sekundový výdych, dobre? Ja budem počítať. Ideme. 1, 2, 3, 4, 5, dodych a 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Môžete otvoriť oči. Uvoľnili ste sa trošku? Cítite také, že zníženie tlaku v hlave? Teraz, keď to spravíte pred jedlom, že stačí, že 2 minúty pred jedlom, takéto dýchové cvičenia. Čiže to máme opakovať 2 minúty, hej? Áno, keby si merala, že keby si mala zapnutý tracker, že tepová frekvencia, saturácia kyslíku, variabilita srdcovej frekvencie, to sú rôzne metriky, akože nervového systému, tak všetko sa ti ako keby ukludní. Dokonca aj tlak krvi ti klesne, keď sa takto predýchaš. Zase naopak, keďže sa chceš nabudiť, tak predĺžuješ nádych a skracuješ výdych. Čiže hej, keď by si išla zdvíhať činku zo zeme, niekedy, tak chceš, vidíš tých... Toto mám kedy robiť? Keď sa chceš nastimulovať. Neporazí ma? Keď sa chceš nastimulovať. Dobre. Hej, že to by sa ti zvýšila tepová frekvencia, aby si nabudila, aby si spravila ten adrenalín. Čiže to je zase ten opačný. Ja mám poruchu pozornosti, ale vnímam. Čiže my vieme dýchovými cvičeniami krásne ovplyvniť aj potom to následné trávenie, čiže my dáme tomu črevu. Môžeme si to dať ešte potom na záver tejto diskusie. Určite. Normálne, že budeš viesť tento dýchací sympatický tréning? Určite áno. To je super. No. A teda, že chcem do toho povedať, že nie všetci sú na to dobrí adepti, niektorí na to nereagujú dobre a tam sú akože iné možnosti. Vieme, že ten nervový systém vie ovplyvniť, že meditácia, niektorí tiež nie sú adepti na meditáciu, môže to ovplyvniť, že fokusovanie sa na jednu činnosť, pre niekoho to môže byť fyzická aktivita alebo pobyt v prírode. Pobyt v prírode má že krásny účinok na toto všetko. Japonci robia takéto cvičenia, normálne štúdie, volajú to, že forest bathing, že kúpanie sa v lese, že ľudí zoberú do lesa, merajú im tepovú frekvenciu a tie... Tak čo ti poviem? Oni robia iné dýchové cvičenia. Pozri sa, to vlastne si ich predskokan. Neviem, kto to je, ale je to tak. Vyzerá to scary byť predskokan týchto. Tak teraz sa ťažko dostáva do japonského lesa, priznávam. Japonský les, vrátim sa k tomu. Vidíš, ja som mám poruchu pozornosti, neblázni. Ľudí zoberú do lesa, tam im odmerajú tieto všetky metriky, oni sú upokojení, zavrú ich medzi 4 steny a zistia, že tam sa znova vystresujú. A robia opačné štúdie, že najprv ich merajú, keď sú zavretí medzi 4 stenami, potom ich zoberú do lesa a tam sa ukludnia. Ale ja si myslím, že to je vec, ktorú intuitívne každý pozná, že naozaj, keď prídeme z prírody... Ale aj robí. To je druhá vec, a preto je dobré, keď niečo intuitívne poznáme, aby nám to niekto ešte odobril. A ono funguje už aj park v meste. Hej, že to nemusí, že človek sa musí ísť niekde do Tatier prejsť a potom sa vrátiť do ofisu, ale proste vie si nájsť park alebo zo pár stromov, nie čistinku, hej, prosím, to je rozdiel. Čistinku, jazierko, proste čokoľvek, čo je príroda. A tam iba sedieť a dýchať? Áno, môže to byť, že reálne si aj pri fontáne, kde padá voda a nudí sa tam chvíľku. Pozerá sa na holuby a to ti vie ukloniť nervový systém. Potom si dáš brinzu. No, vieš, že tam ide... To bola brinza, to je hudba na brinzu. Toto je skôr podľa mňa nejaká anglická ultraspracovaná potravina. Nebudeme ich hejtovať. A takto, že môže to byť naozaj... Lebo náš mozog je strašne prestimulovaný poslednú dobu, že sme stále na telefóne, na počítači a že čokoľvek ho vie nejakým spôsobom zafixovať, že sústrediť sa iba na jednu vec alebo proste vydýchnuť, oddychnúť si, čo môžu byť tie dýchové cvičenia, lebo ty sa sústredíš, že sústredíš sa 1, 2, 3, 4, 5 nádych, 1, 2, 3, 4, 8 výdych, hej? Sústredíš sa na jednu vec a to ti ukloní ten nervový systém. Mm-hmm. To znamená, že možno aj čítanie vlastne namiesto tých screenov. Záleží, čo čítaš. Tak niečo, čo
čo je mi príjemné. Diskusie na Facebooku. Nie, myslím knihu. Záleží, akú knihu. Bože, to Boris, thriller, tvoju tak, samozrejme. Ale pozri sa, moju knihu to zaspíš hneď. A vieš, že keď je to thriller, tak neviem, či to je úplne najvhodnejšie, lebo... Čiže tá Rosamunda Pilcherová vôbec nie je taká zlá, ako sa zdalo. To sú thrillery? Nie, práve, že to je romantická literatúra. Tak potom je to approved na mikrobiotu a na mikrobiom odporúča Boris Beyer Rosamundu Pilcherovú. Kelovú Vasilkovú. No dobre, rozumiem. No je to zase strašne veľa informácií, lebo presne sme tu mali, vieš, že diskusiu o tom, ako aj jesť udržateľne, ako... A to je súčasť toho, že ako jesť udržateľné pre tvoje zdravie, je nejesť proste stále pod tým režimom, že niečo robím, že podľa mňa... Myslela som udržateľne pre planétu. Jasné, ale tak... Myslím si, že na to sú aj iní experti ako ja, hej, že v rámci... Jasné, ale že vieš, že toľko dostaneš vlastne informácií, ako robiť veci lepšie, že myslíš, že je to niečo, na čo si ten náš mozog zvykne, že si z toho urobíme časom zručnosť, nebudeme z toho ešte viac v strese, že vlastne, že si nakoniec otvorím čipsy, lebo proste už... Veď to je ten nejaký, že použiť do všetkého zdravý rozum a že zistiť, kedy to už... že nie je môj sluha, ale je to môj pán, tak to už je patologické. Hej? Že to isté, ako keď som hovoril o tých trackeroch, že sledovať si niečo, že keď už niekto úzkostlivo si to sleduje, už to není pre ňoho vhodná metodika na zlepšenie. Áno, že to triggeruje viac, než hej, robí radosť. Ale štatisticky minimálne to, že ako jeme, čiže či pod akým vplyvom jeme, že či tým adrenalínom alebo tým opačným režimom, tak väčšina ľudí tak nie je, hej? Že ja napríklad iba hltám to jedlo, že ja vlastne... naozaj veľmi zle jem a celé vlastne robím všetko veľmi zle, čo som od včera zistila tu na týchto diskusiách. Ale zase je dobre vedieť, ako to môžem robiť lepšie, lebo vlastne nie je to také náročné, keď si to trošku uložíme v tej hlave. A to znamená, že možno aj ľudia, ktorí trpia depresiami, úzkosťami alebo často zlou náladou, keď zmenia svoje stravovanie, tak to môže nejak viditeľne pomôcť, hej? Rozhodne áno. A viac ti poviem za 4 mesiace. Mám už začať od dnes? A ešte si môžem dať langoš. Určite áno, máme na to data a sú veľmi na to, že si môžem dať langoš? Yes! Tak vieš, to je presne to, že keď si ho chceš dať a nedávaš si ho každý deň, že prečo by si ho nemala dať. Že naozaj to črevo je veľmi flexibilné a keď si dáš jedno jedlo, ja neviem, z 10, že tých 10%, že ono to neovplyvní významne ten mikrobióm, keď tých 90% ďalších je v poriadku. Len kde robíme chyby je v tom, že jednak, sme sa bavili, že jeme to všetko pod stresom a do toho je, že dáme si langoš, potom si dáme nejakú sladenú vodu, potom si dáme niečo v reštike, čo bude mať možno vyššie množstvo tukov, ktoré by sme nechceli do toho, čiže tých, nazvime ich nezdravé tuky, a potom si dáš niečo vypražané, a už to nemáš za 3 dní 10%, ale už to môže byť 40-50. Ale dosť mi to robí chuťo, o čom rozprávaš. To je na tom najhoršie. Jasné, lebo prečo je to také dobré? Je to na to vytvorené. Však je to na to vytvorené, aby ti to chutilo. Bože, a darí sa im to? Jasné, veď voláme to, že hyperpalatabilné potraviny, čiže také, čo ti, že znásobia všetky chute, lebo evolučne ty si, že ešte 500 rokov dozadu toto neexistovalo. No dovol. Nie, že 500 rokov dozadu, nežila 500 rokov dozadu? Som mala 20. A tak to nefungovalo takto, že si prišla na pohodu a mala si tu proste možnosť sa najesť. Si musel na pohode proste uloviť mamuta na to, aby si sa najedol. Mamuta už nie, ale takého chlpatného slona ešte áno. No to robili, moja babička na pohode vždy to takto robila, ona mi to rozprávala. Jo. Dobre, tak predtým, než budeme ešte spoločne dýchať, máme možnosť otázky z publika na Borisa. Tuto moja asistent Marek. Ja som z kolesa šťastia zvyknutá. Okrem cukrovniek Čierny princ má aj mikrofón, takže ak sa chcete niečo Borisa opýtať, máte jedinečnú možnosť. Alebo moje kamošky, Kristýny. No, keď sa ma chcete opýtať, ako zlejem, a prípadne na moju poruchu pozornosti. A ja sa ešte opýtam, že funguje to, myslíš, aj pre ľudí s nejakými špeciálnymi potrebami, práca na mikrobiome, napríklad, čo sú možno nejakí ľudia, ktorí nie sú úplne neurotypickí, hej, že autizmus a tak ďalej? Toto nie je niečo, čomu sa ja venujem v praxi, čiže neviem ti na toto Pre kamošku sa pýtam.
Neviem ti na toto odpovedať. Lebo napríklad tam sa niečo riešilo, viem, že s bezlepkovou stravou a tak ďalej, vieš, takže iba ma to zaujímalo. Ale keď mi nevieš odpovedať, tak máme inú otázku, vieš. Jo. Dobrý deň. Dobrý. Ja mám otázku takú aktuálnu teraz, prerušovaný pôst. Čo si o tom myslíte? Aký máte na to názor? A čo to je? V zmysle črevnej mikrobioty alebo všeobecne? Obecne zhrnúť. A čo to je, prosím ťa, možno povedz nám, čo to úplne presne nevieme. To je to, z čoho všetci chudnú, lebo nejedia 12 hodín? Áno, ty si to vlastne zhrnula a to je vlastne odpoveď na to. Taktože máme, že je to, že intermittent fasting, je to aj vedou overený prístup na napríklad redukciu hmotnosti a pod to patrí viacero typov toho fastingu. Máš dlhšie pôsty, ktoré trvajú štandardne, že 2 až 3 dní a dlhšie a potom ešte kratšie pôsty, medzi ktoré patrí, že time restricted fasting, o ktorom si hovorila ty, že časovo obmedzený pôst v jednom dni, že kedy ješ a kedy neješ. Čiže je to naprogramované okno, kedy ješ a kedy neješ. A ono to nefunguje magicky, proste funguje to tým, že človek má nižšiu šancu, že zje príliš veľa kalórií. Čiže tam je ten základ. My máme aj štúdie dokonca, kde porovnávajú intermittent fasting, time restricted fasting, toto, že 16:8 a kalorickú reštrikciu, že znížia počas celého dňa kalórie a merajú rôzne zdravotné metriky, aj zníženie hmotnosti, množstva svalov, množstva tuku, zmeny a je to cca také isté. Čiže prečo je to také jednoduché, je v tom, že niektorí ľudia nepotrebujú sa naučiť, čo sú to omega-3 mastné kyseliny, omega-6 mastné kyseliny, čo sú zdroje proste cukrov, transmastných tukov a neviem čoho, ale proste sa naučia, že jesť kratšie a tým pádom, že schudnú a to im aj zlepší zdravie. Čiže asi takto nejako to funguje. Z hľadiska mikrobioty my máme baktérie, ktoré keď pôstime, reálne sa živia našim črevom, že kúšu do nášho čreva, čo veľa ľudí si predstavuje hneď negatívne, ale nemusí to byť negatívne, lebo to môže recyklovať vlastne tie bunky, ktoré už nefungujú úplne že najsprávnejšie. Čiže ten fasting z hľadiska mikrobioty môže mať aj nejaké pozitívne vplyvy a máme na to ale pomerne málo dát. Je to skôr odporúčaš alebo nie? Je to, vieš, že keď ideš opravovať niečo doma, tak máš tam, že šrobovák, kladivo, rôzne imbusáky, VDčko a že je to jedna z súčastí tej tvojej tašky, keď ideš niečo opravovať a pozrie sa na to, že čo treba opraviť a podľa toho používaš tie nástroje. A ten fasting je vedou overený, čiže vieme ho použiť, aj ho používame, ale nie u každého. A potom tam máš také rôzne aj kontraindikácie, že napríklad tehotné ženy sa neodporúča, ľudia, ktorí trpeli poruchami príjmu potravy, starší ľudia, ktorí sa môžu zabudnúť najesť alebo môžu mať niektorí ľudia výkyvy cukru v krvi, čo im môže spôsobovať ťažkosti. Čiže ako keby, že je tam viacero faktorov, ale je to jedna z tých vecí, ktoré používame v praxi. Si sa chcela, Barbara, niečo? Tuto máš, alebo Boris požičia. A počkaj, aj tu je otázka. Tak počkaj, máme dve otázky. Čakám. Tak ale ty si žena, to máš prednosť. Tak ďakujem. Prepač. A ja mám takú pohlavnú otázku. Keďže pracujem väčšinou iba s polkou populácie, všetky štúdie, čo sa robili, sa väčšinou robili na mužoch, lebo proste American white male, 70 kg, modré oči, žlté vlasy. Teraz sa viacej pripúšťa, že žena je cyklický tvor, máme trošku tie naše hormonálne disbalancie. Pripúšťaš tam, lebo čo som čítala ja štúdie, že intermittent fasting a takéto iné typy prístupov sa skôr, že nám neodporúčajú práve z tohto dôvodu, že inak máme inzulínové rezistencie, sme viacej hypoglykemické a tak. Či to pripúšťaš, čo si o tom myslíš vôbec? Ja ti ho vraciam. Hej, je takto, že máš pravdu, ale už tie posledné, dajme tomu posledných 5 rokov, je už viac štúdií na ženách a veľmi záleží od tej populácie žien. Ty vieš ako gynekologička, že keď máš syndrom polycystických vaječníkov, tak to môže byť jedna zo súčastí toho, čo môže napríklad znižovať hladiny testosterónu alebo metabolitov testosterónu, čo môže zlepšovať jednak tú ovuláciu, ale jednak môže aj celkovo zlepšiť menštruačný cyklus. Čiže intermittent fasting má na toto dôkazy. V rámci bežnej populácie žien
áno, rozhodne je tam že väčší výkričník ako na mužoch. Že vieme z tých štúdií, že ženy sú náchylnejšie na to. Ja si myslím, že veľmi jednoduchým zrkadlom je ten menštruačný cyklus. Že keď vidíš, že napríklad pri PCOS, keď ten cyklus je rozhádzaný, dáš fasting, zlepší sa, tak si trafila vlastne klinček po hlave, lebo si vlastne znormalizovala ten menštruačný cyklus. Ak naopak u zdravej ženy použiješ intermittent fasting, a zrazu sa ten cyklus rozhádže, tak vie, že v momente je to red flag a ten fasting pre tú ženu nie je dobrý. Takže je to zase vlastne o tom, že sa to nedá globálne nejak odporúčať. Ako všetko. Jo. Iba brinza. Dobre, tuto má ešte pán otázku. Ja pozdravujem. Spýtať, že aký máte názor na tú carnivore dietu. Teraz je to dosť móde, že ľudia, čo jedia iba mäso. A oni to veľmi chvália z hľadiska tohto, že dobre im to robí, ale že aký je váš názor na to? V súvislosti s tou mikrobiotou. Ale aj fajčiari hovoria, že im robia dobre cigarety. A Ďakujeme za odpoveď. Boris Bajer. Takto. Absolútne jednoducho. Jednoducho, nebude to až také jednoduché. Carnivore dieta je niečo, čo využíva, že mäso, vajíčka, možno mliečne potraviny, záleží od toho, ako je štrukturovaná intenzívne a vylučuje rastlinné zdroje potravín. Na čo sa niektorí nepozerajú, že iba že väčší kritici, čo ja som vždy, že najobjektívnejší človek a teraz že aspoň verím, že sa snažím byť čo najviac. Long story short, carnivore dieta je oveľa viac rizikovejšia, ako môže mať benefity pre drvivú väčšinu populácie. Bodka. Lebo neobsahuje vlákninu, keď si človek pripravuje to mäso, tam sú karcinogénne látky, heterocyklické amíny, polycyklické uhlovodíky, ktoré priamo v čreve môžu poškodzovať, tie bunky môžu zmutovať, môže tam vzniknúť rakovina a proste tomu zabraňujú tie polyfenoly, tá vláknina a tak ďalej. Tých štúdií máme nekonečno. Akože aj priamých štúdií na ľuďoch, kde ľuďom dávajú toľko vlákniny, sledujú, akú majú vznik tej rakoviny hrubého čreva, lebo to je unikátna možnosť odsledovať si priamo tú potravu, ako na niečo pôsobí. Teraz, keď niekto začne robiť carnivore dietu, predtým je, že junk food, vysoko spracované potraviny, začne jesť, že minimálne spracované mäso, vajíčka, mliečne potraviny, tak sa mu môže napríklad znížiť zápal. Ja si to viem predstaviť, že prečo nie. Môže schudnúť, čo samo o sebe zníži zápal. A teda. Čiže toto sú, ja chápem, že keď niekto schudne, teraz začne mať chuťe na jedlo úplne iné, lebo je to vlastne ketogénna dieta, čo je metabolicky trošku iný stav, kedy nastavujeme aj tie centra odmeňovania sa, tie hedonické centra sítosti inak a tí ľudia povedia, že cítim menej hladu. Že OK, toto sú tie jedné aspekty, ktoré tam reálne sú, ale že keď porovnám vždy to riziko-benefit, tak tie rizika sú tam obrovské, pretože na čo najviac zomierame v populácii. Sú to srdcovo-cievne ochorenia a onkologické ochorenia. Všetky tieto majú významne vyššie riziko pri vyššom príjme nasýtených tukov, červeného mäsa a neviem si predstaviť, ako to kompenzovať, že viem si predstaviť dobre, keď niekto má srdcovo-cievne riziko, lebo vidíme, ja som videl XY dát ľudí, krvných testov, ktorí sú na carnivore diete. Majú cholesterol taký, ako keď niekto má, že rodinnú tú hypercholesterolómiu, tí, čo zomierajú 30 roční. Tak také hladiny cholesterolu majú. A teraz vyšla štúdia, kde tí ľudia, ktorí podporujú carnivore dietu a ketogénnu dietu, sledovali rok ľudí, ktorým dávali tú dietu a v skutočnosti oni zatajili, že to sa volá, že primary outcome of study, že primárny výsledok, že či majú nižšiu aterosklerózu. Nemajú, práve že majú zvýšené riziko a zvýšený rozvoj aterosklerózy. Čiže tam je to už jasne dokázané. Teraz, že ako to redukovať, že budem do toho užívať lieky, alebo pridám do toho trošku sacharidov, vlákniny a zrazu sa mi to znormalizuje. Čiže pre mňa v tomto carnivore dieta je blbosť. A z hľadiska rakoviny, tam už je toľko tých štúdií randomizovaných, že tam ani nevidím zmysel, že robiť štúdiu na to, že či má niekto vyššie riziko alebo nižšie riziko. A potom sú tam ľudia, ktorí naozaj môžu mať ťažkosti z rastlinných nejakých zdrojov a môžu byť spúšťačom rôznych ťažkostí. Ale to neznamená, že celoživotne by mali jesť bez rastlinnej stravy. Môžu vyskúšať elimináciu rastlinných zdrojov potravy, napríklad na týždeň, na 2, a
a potom postupne zaraďovať tie rastlinné zdroje, čo najviac tých druhov rastlinných zdrojov, pretože my vieme tie benefity zo štúdií, ktoré majú. Čiže tí ľudia, ktorí dodržujú dlhodobo carnivore dietu, sa vystavujú do obrovského rizika. Decid. Asi posledná otázka, máme čas. Na začiatku tu bolo spomenané nejaká adopcia hovenka alebo transplantácia hovenka. Som dúfal, že sa k tomu nevrátime. Je toto legitímna forma terapie a nakoľko je to v našich končinách rozšírené? Ktoré končiny myslíte? Skôr dolné končiny. Maďarsko. Takto. Že áno, že my vieme aj dáta zo štúdií, že ľudia, ktorí napríklad trpeli obezitou a mali transplantáciu reálne toho fekálneho obsahu od ľudí, ktorí netrpeli obezitou a mali dobrú diverzitu tej črevnej mikrobioty, tak potom neskôr nemali problém s obezitou. Že až takto to môže fungovať. Je to na rôzne tráviace ťažkosti testované, ako sú teda aj črevné problémy, že tá črevná mikrobiota nová môže reálne pomôcť. Ale sú tam aj nejaké riziká, ktoré sú, ale používa sa to podľa mňa posledných možno už aj 15 rokov, akože rutíne na Slovensku je jedno centrum a nepamätám si teraz meno tej pani doktorky, ktorá to robí, myslím, že to je na Kramároch, kde to robia. Také dosť na hovno centrum. Existuje inak aj taká vec, just saying, a neviem, aký to má, teda či mi to na to kývneš, že sa dá vlastne aj rozborom stolice spraviť ako keby prebiotikum, ktoré je presne pre toho človeka, alebo... Z momentálnych vedeckých dôkazov mi to nedáva zmysel. Nedáva? No, robia to ľudia. Áno, len opäť, že ty ovplyvňuješ nejakú mikročasť toho, čo ti... Že ja som si robil tú analýzu... Áno. A povedz nám niečo o sebe bližšie. Fekálnu analýzu, tu môžeme nazvať, črevnej mikrobioty. A je to veľmi úzke, že máš tam možno 20-30 metrík, ktoré ti nehovoria reálne o tom fakt, že širokom spektru, že my si môžeme predstaviť, že populáciu, že tam sú tisícky kmeňov druhov. A že my keď sa zameráme iba na tie možno najviac rizikové alebo najviac benefity. Tak zase jahody nám prestanú raz. Jo. Vidíš, už mrkvé jahody sa mi ujali úplne. Jo. Dobre, ďakujem. Takže odpoveďou je brinza. To, čo sme sa bavili, a ešte sme možno zabudli teda, že povedať, že keď človek má o tej intenzite tréningu, že keď má, že ľudia, ktorí cvičia, že silovo vytrvalostne, tak ako sa odporúča cvičiť, že aj silovo aj vytrvalostne rozumne, tak majú lepšie zloženie črevnej mikrobioty a samozrejme, ďalšia vec, ktorú sme spomenuli, ľudia, ktorí dostatočne spia. V tom som v pohode aspoň, dačo. Niekto cvičí, niekto spí, no tak proste, tak to je. Tak je to férový svet. Ďakujem veľmi pekne, Boris. Záznam tejto diskusie si môžete pozrieť aj na Biláckom YouTube a nezabudnite si kúpiť niečo zdravé z toho, čo Boris odporúčal, keď už stojíte v tom rade na nákup. My sa veľmi tešíme, že ste prišli. Ešte si prosím veľký potlesk pre Borisa Bajera. Ďakujem. A teraz ešte poďme ešte trošku dýchať. Ešte rýchlo pomaly. Chcete si zadýchať 2 minúty? Áno. Okay. Tak ja si vyťahnem timer, zavrite si oči a pôjdeme, že jednoduchšiu metódu, úplne že najjednoduchšiu, že pôjdete 4 sekundy nádych a 6 sekúnd výdych. To je ďalšia varianta tých dýchových cvičení, ktorá vie ukludniť. Pojďme to 2 minúty. A ústami či nosom sa nadýchujú? Akokoľvek chceš, odporúča sa nosom dýchať v kľudovom režime, ale akože akokoľvek ti bude príjemne. Čiže zavreme oči a za 3 sekundy ideme. A počítam. 1, 2, 3, 4 a výdych. 1, 2, 3, 4, 5, 6. A nádych. A výdych. Stále držím výdych pomaly postupne a nádych. Tu ideme 3. A výdych. Stále držím nádych, predlžujem a znova nádych. A ideme výdych. Už sme za polovicou prvej minúty. Vydychujem postupne a nadýchnem sa.
A vydýchnem. Pomaly, postupne vydychujem. A ideme nádych. A ideme výdych. Už sme za minútou, ideme nádych. Super, a výdych. Ideme teraz posledných 5 dýchov. Nádych. A výdych. Postupne vydychujem. A ideme nádych. Super. Výdych. Už sme za minútu a pol, ideme nádych. Posledné 3 dýchy. A výdych. A posledné 2. Nádych. 4 a výdych. 2, 3, 4, 5, 6 a nádych posledný. A výdych. Čo najhlbšie. A teraz mi povedzte, či sa cítite lepšie. Easy, 2 minútky. Krásne. Som strašne upokojená. Teraz keby šiel Jablonský okolo, nič by to so mnou neurobil. Ďakujeme, že ste Nie, sa zúčastnili tejto diskusie. Ďakujeme krásne, Boris, ďakujeme. Pekný deň. Nech sme zdraví.